vaša pozícia tu na Selskom úrade? Pracuju jak pracovníčka obecného úradu. Jak sa vám tu robiť? Výborne sa mi tu robiť, ja tam pracuju od 2004 roku, takže výborne. Tak jak bystro zbihlo naše stretnutia s Rusinami celá Baratka v Badiovském okresi, zbihla aj naša dnešňa hodinka u relácií Zvona nad krajinou. Stretnutia aj s srdečnými ľuďmi i dnes len potvrdilo, što i koli Rusine na našich selách nemajú ľahký život, uvieri Boha ľubí do svojho bližnoho, znajde trimati jedno, nelen v radostiach, ale i v časách, ktoré neraz prídoť nespodívano. A tak je to i v seli Baratka, ktorý sme vám dnes predstavili u Zvona nad krajinou. Najtote z ich krásnej dervianej cerkovky nikdaj nestechnúť. Nesprowadzajú žiteľi